Ukážeme rýchlu SEO referenciu, konkrétne v kávovom segmente a ukážeme si, či je možné po prvom mesiaci mať nejaké relevantné pozície na relevantné kľúčové slová v rámci SEO a konkrétne sa jedná o klienta, ktorého vám o chvíľku ukážem a konkrétne sa jedná o kľúčové slovo hubová káva. A keď si poviete, že no dobre, ale hubová káva není veľmi relevantná pre kávičkárov, OK, niekoho názor to možno je, ja si myslím, že hubová káva je pre kávičkárov a pomerne teda relevantné kľúčové slovo. A samozrejme, aj keď pražiarne nemajú v ponuke hubovú kávu, tak hubová káva sa vyhľadáva. A to znamená, že pokiaľ ešte nie ste medzi svojou cieľovkou a chcete osloviť aj inú cieľovku, ktorá hľadá hubovú kávu kvôli nejakým svojim benefitom, tak je veľká pravdepodobnosť, že títo ľudia pijú aj kávu, lebo samozrejme hubová káva není z húb, je to do väčšej miery káva a je tam nejaký výťažok z húb. No, ale to je úplne jedno. Poďme sa teda pozrieť, ako to dopadlo. A keďže sa usmievam, tak asi viem, že to dopadlo dobre. A dneska som to pozeral. A je to 5 dní od nahodenia článku v kávovom segmente. Ja som kávový segment robil s pomerne veľkým úspechom v rámci SEO niekedy v roku 2021-2022, už to presne nepamätám. Odtedy som čisto kávového klienta nemal, to znamená, že aj keď som mal klientov s e-shopmi, ktorí mali v ponuke nejaké veci, ktoré súviseli s kávou, tak nebol to čisto kávový segment. Takže som veľmi rád za kávový segment, je to fajn segment, je tam veľký potenciál. No a teraz, hubová káva sa vyhľadáva 2300 krát mesačne. To znamená, že to je celkom schopné vyhľadávanie. Konkurenčnosť ešte nevidíme. Vidíme, že medziročný nárast je pomerne veľký, to znamená, že je to nejaký teraz trend. A poďme sa pozrieť, či na hubová káva sa tam zobrazuje to, čo som robil prvý mesiac. Len podotknem, že nebolo to len jeden článok, robil som viacej veci, ktoré si ukážeme neskôr, ale toto je taký quick win. A preto je dôležité vedieť identifikovať kľúčové slová, ktoré majú potenciál na rýchly rast a na rýchle pozície. Takže poďme na to, dám si inkognito, dáme hubová káva. A máme tu samozrejme reklamy Google Ads, konkrétne Merchant. Potom tu máme ďalšie reklamy, kde je brand, prírodná energia za deň, je tu Active samozrejme. Potom tu máme AI Overview a máme tu... Toto je image snippet, alebo teda výpis obrázkov, ktoré sa tam zobrazujú. To je tiež fajn, tam uvidíme, kedy sa tam zobrazí. A konkrétne toto je publikované pred 5 dňami, to znamená, skúsili ste už hubovú kávu pred 5 dňami, čo je hubová káva. Kde sa to dostalo na prvá, druhá, tretia pozícia, to znamená, že veľmi pekne. A predbehlo to viaceré domény, ktoré sú oveľa silnejšie, oveľa relevantnejšie. Takže za mňa dobrá práca, super. A poďme sa pozrieť na ďalšie veci. A teraz si hovoríte, no dobré, ale my chceme byť v AI Overviews a chceme byť v AI, tak pozriem sa, či nie sú v AI Overviews. Toto dám nabok, moju tvár. A pozrime sa, či tam nie sú, zobraziť všetko. A sú tu, OK, takže sme aj v AI Overviews. Jedna vec. A teraz si poviete, no dobre, ale čo AI režim? Tak poďme sa pozrieť. Naozaj neviem, netuším. Možno tam nebudeme, uvidíme. Ale v AI režime samozrejme je ten blok tiež, dokonca na hneď druhej pozícii, takže super. A dokonca sa dostal sa medzi zahraničné, to znamená medzi anglické články. Takže za mňa absolútne perfektne. Poďme ešte skontrolovať obrázky. Medzi obrázkami tu je. Tuto dokonca svieti pred 5 dňami. To, čo by som ešte v rámci SEO určite spravil, tak spravil k tomu nejaké videjko, to znamená YouTube SEO. To video dal aj na sociálne siete, kde by som ako keby promoval, že čo je hubová káva a prečo ju vyskúšať, nevyskúšať a názor odborníka, vlastne z pražiarne. To je ďalšia vec, ako sa dostať vlastne do týchto mini videok. A poďme sa pozrieť ešte na Perplexity. Perplexity a dajme, že hubová káva, uvidíme. A tam je presne tento zdroj, to je dokonca ten obrázok z toho článku. A keď si pozrieme, tak tu sa
nenachádza, čo sa týka v odkaze, ale je tu konkrétne je tu. Toto je ten článok. A skúsme to ešte pozrieť inak. To znamená, hubová káva tam momentálne, a skúsim ešte raz. Hubová káva. Takže bude tam... Nie, zatiaľ tam hubová káva není. Ale skúsme, že oplatí sa hubová káva? Oplatí sa hubová káva? Čo chceme, prihlásiť sa? Aha, ja som inkognito, takže nie som prihlásený. Zavrieť. Dobre. No, oplatí sa hubová káva. A keď si pozrieme zdroje, tak tu ešte není. Dobre. Takže okrem toho obrázku, čo tam je, tak v Perplexity sa to ešte nenachádza. To znamená, že keď to možno skúsime o 2 minúty, tak už to tam bude, lebo tak to funguje. A tí, čo neviete, tak to tam nie je tak, že každému dá rovnakú odpoveď. Nie, je to trošku prispôsobené a nefunguje to tak, že za každým dostanete úplne rovnakú odpoveď. Takže keď to není v AI Overviews, tak keď to není v Perplexity, tak ja si myslím, že tam bude. A tu je, že aké huby sú hubové káve a ich účinky, tak skúsime ešte tam. Ale tam vyzerá, že tiež nič, že tiež to není medzi zdrojmi. Nevadí, bude to tam. Zatiaľ sa musíme uspokojiť s tým, že sa to nachádza po 5 dňoch. Kľúčové slovo s hľadanosťou 2300 mesačne sa nachádza na 3. pozícii, kde predbehlo väčšie brandy. A presne takto funguje SEO, že možno keď si poviete, že no dobre, ale ja nechcem písať články a je mi to úplne jedno, ja nechcem články, ja chcem objednávky, no samozrejme, ale ten článok, pokiaľ je relevantný k téme, a príde tam veľa návštevníkov, veľa užívateľov organicky, tak je to vlastne ako keby nechajú tam digitálnu stopu a na základe tej digitálnej stopy ich vieme prenasledovať cez iné kanály Ads. Takže asi tak, to bola veľmi rýchla referencia na kávový segment, na ktorý sa opäť teším na spoluprácu. Dobre, pokiaľ sa vám to páčilo, dajte samozrejme like, dajte odber a teším sa na vás pri ďalšom videu alebo na nejakej SEO konzultácii, kde vám ukážem, ako robiť SEO.